Slovenská vládna koalícia prechádza v týchto dňoch zaťažkávacou skúškou, akú sme v tomto volebnom období ešte nevideli. Vzťahy medzi tromi vládnymi stranami sa ocitli doslova na bode mrazu. Rozbuškou sa stali vyjadrenia predsedu Slovenskej národnej strany Andreja Danka, ktorý okolo 12. apríla 2026 verejne a bez servítky vyhlásil, že sa v premiérovi Robertovi Ficovi hlbokoše sklamal. Tento výrok nie je len emocionálnym výlevom, ale jasným signálom, že v zákulisí moci prebieha tvrdý boj o prežitie. Nad úradom vlády sa začal vznášať tieň rekonštrukcie kabinetu. Andrej Danko totiž otvorene naznačil, že Robert Fico sa pripravuje na to, čo šéf národniarov nazval popravami ministrov. Podľa kuloárnych informácií má mať premiér v hľadačiku niekoľko šéfov rezortov, ktorí podľa jeho názoru nepodávajú dostatočný výkon a stávajú sa pre vládu brzdou. Pre Andreja Danka je to však nepriateľný scenár, vníma to ako útok na integritu svojich nominantov a ako snahu Roberta Fica upevniť si absolútnu moc v štáte na úkor koaličných partnerov. Situáciu ešte viac vyostruje Dankova interpretácia politickej reality. Predseda národniarov totiž vyhlásil, že podľa jeho skúseností premiér v poslednom roku pred voľbami už nemusí brať žiaden ohľad na koaličnú zmluvu. Tento postoj vnáša do vládnych radov obrovskú neistotu. Ak prestanú platiť písané dohody a začne platiť právo silnejšieho, stabilita Slovenska sa môže zosypať ako domček z kariet. Andrej Danko sa takýmto spôsobom snaží preventívne brániť svoje pozície, no zároveň tým rozkývava vládny čln viac než kedykoľvek predtým. Aby toho nebolo málo, do tohto napätia vstúpila aj vysoko citlivá téma zmrazovanie platov ministrov. V čase, keď sa od občanov očakáva uťahovanie opaskov, prišiel návrh na zmrazenie príjmov členov vlády. To, čo malo byť pôvodne vnímané ako gesto solidarity, sa však v koalícii zmenilo na ďalšie bojové pole. Jednotný súhlas sa nekonal a táto diskusia len odhalila hlboké priekopy v názoroch na to, ako má vyzerať zodpovedná politika v roku 2026. Slovensko sa tak dnes díva na koalíciu, ktorá namiesto vládnutia rieši vnútorné konflikty. Robert Fico mlčí, Andrej Danko útočí a Hlas sa snaží udržať si neutrálnu tvár. Otázkou zostáva, či ide len o jarnú búrku, alebo o začiatok definitívneho rozpadu spojenectva, ktoré ešte pred rokom pôsobilo ako monolit. Myslíte si, že Robert Fico skutočne pristúpi k výmene ministrov, alebo ide len o hru Andreja Danka, ktorý sa snaží zachrániť svojich ľudí? Napíšte mi svoj názor do komentárov, som zvedavý na vaše odhady ďalšieho vývoja. Ak chcete mať prehľad o každom otrase v slovenskej politike, dajte videu like a kliknite na odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšej analýze.